Vážené dámy, vážení páni, všetci prítomní, vítam vás na ďalšom našom zasadnutí mestského zastupiteľstva, 10. zasadnutí mestského zastupiteľstva v Lučenci. Prajem vám všetkým príjemný deň a srdečne vás teda ešte raz vítam. Po preskúmaní prezenčnej listiny konštatujem, že sa dnešného rokovania zúčastňuje nadpolovičná väčšina všetkých poslancov, preto v zmysle zákona o obecnom zriadení vyhlasujem zasadnutie za uznášania schopné. Z dnešného rokovania sa ospravedlní poslanci poslanec Danko a poslanec Lauko s tým, že nám ešte chýbajú nejakí poslanci, o ktorých máme informácie, že sú na ceste, takže budú sa zúčastňovať pozdejšie nášho rokovania. Pristúpime na úvod k schváleniu programu, ktorým sa bude dnešné, alebo ktorým navrhujeme, aby sa dnešné rokovanie riadilo. Do programu, ktorý ste obdržali s pozvánkou, zaraďujeme body za bod 6, zaraďujeme bod 7, bod 8 a bod 9. Bod 7 s názvom Program rozvoja mesta Lučenec, programové obdobie 2016-2020. Tento by ste mali mať na svojich stoloch. A ďalší bod, bod 8, zrušenie bodov B1 a B12, uznesenia číslo 3 z roku 2016, ktorý sa týkal žiadosti o dotáciu zo štátneho rozpočtu a úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na nákup 51 bytových jednotiek na Rúbanisku 3, blok C a blok D. A zároveň za ním budeme rokovať o bode číslo 9, ktorého predmetom je žiadosť o dotáciu zo štátneho rozpočtu a úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na nákup 51 bytových jednotiek na Rúbanisku 3 blok C a D, ktorého príloha je kúpna zmluva a príloha číslo 7 ku kúpnej zmluve. Máte ich pred sebou, predpokladám. A ostatné a ďalšie body v programe, respektíve v rámci pozvánky, meníme len číslovanie, to znamená správa o vybavovaní sťažnosti a petícii za rok 2015 bude pod bodom 10 a tie ostatné náväzne na ňu. Takže toto je návrh dnešného programu, ktorým sa budeme riadiť, pokiaľ si ho schválime. Má niekto k tomuto návrhu programu nejaké pripomienky, iné návrhy, podnety na doplnenie? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním. Počkáme. Pani poslankyňa Olšiaková potrebuje pomoc, zrejme jej nejde zariadenie, áno. A pán poslanec Pelč, počkáme. Budeme trpezliví. Nemôžem komentovať, pán poslanec. Takže pokúsime sa, áno. A ešte jedno zariadenie. Dobre, myslím, že sme všetci. Takže prezentovaných je 18 poslancov. Poprosím vás, hlasujte za program, ktorý ste mali v pozvánke, doplnený o tieto tri body, o ktorých som vás informovala. Nech sa páči, hlasujte. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal. Budeme sa teda riadiť programom, ktorý ste odsúhlasili, respektíve schválili. Druhý bod nášho programu je schválenie overovateľov zápisnice a zostavovateľov uznesenia. Poprosím vaše návrhy za zostavovateľov uznesenia. Pani poslankyňa Lörinčíková,
pani poslankyňa Olšiaková. Za overovateľov zápisnice vaše návrhy. Pani poslankyňa Václavíková. Pán poslanec Olšiak, alebo pán poslanec Konečný, dobre. Takže ak nikto nemá iný návrh, pristúpime k hlasovaniu. Prezentujte sa pred hlasovaním. Prezentovaných 18 poslancov. Ukončujem prezentáciu. Budeme hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje za zostavovateľov uznesenia pani poslankyňu Lorinčíkovú a pani poslankyňu Olšiakovú a za overovateľov zápisnice pani poslankyňu Václavíkovú a pana poslanca Konečného. Nech sa páči, hlasujte. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Prechádzame k tretiemu bodu, kontrola plnenia uznesení. Materiál máte pred sebou. Má niekto k tomuto materiálu nejaké pripomienky, návrhy? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním, kde budeme brať na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Prezentovaných 18 poslancov, ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Poprosím, hlasujte. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie. Zobrali sme na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Ďalší bod, bod 4, návrh na doplnenie zásad hospodárenia s majetkom mesta Lučenec. Máte pred sebou materiál, doplňame článok 2 a 3 zásad s hospodárením majetku mesta Lučenec. Prešli sme si to na poslaneckom grémiu. Ak máte v rámci ešte doplnenia alebo podnetu nejakú pripomienku, ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred schvaľovaním doplnenia zásad hospodárenia s majetkom mesta. Prezentovaných 18 poslancov, ukončujeme prezentáciu, hlasujeme za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje doplnenie zásad hospodárenia s majetkom mesta Lučenec bez pripomienok. Nech sa páči, hlasujte. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie schválené. Ďalší bod dnešného rokovania. Návrh zmien a aktualizácia rozpočtu na rok 2016, bod číslo 5. Máte pred sebou materiál v dôvodovej správe pod bodom A1.1. Máte vysvetlené dôvody a zároveň aj ktoré položky, akým spôsobom v rámci príjmovej časti potrebujeme upraviť tak, aby sme vedeli zrealizovať a dokončiť teda multifunkčné ihrisko a ostatné objekty v súvislosti s našimi dvomi najväčšími investíciami, ktoré už boli schválené v roku 2015. Takže ak nemá nikto pripomienku, podnet, návrh, poprosím vás, aby ste sa prezentovali pred schvaľovaním tohto materiálu. Prezentovaných 18 poslancov, ukončujeme prezentáciu.
Hlasujeme za uznesenie tak, ako ho máte pred sebou. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A1, bod A1.1, zvýšenie rozpočtu v príjmovej časti na položke rezervný fond o 413 900 € a zároveň vo výdavkovej časti v podprograme posudky projekty investície na položke 710 obstarávanie kapitálových aktív o 9 400 €, v ďalšom podprograme rekonštrukcia radnice na položke 710 obstarávanie kapitálových aktív o 167 000 € a v ďalšom podprograme synagoga na oddieli na položke 710 obstarávanie kapitálových aktív o 237 500 €. Nech sa páči, hlasujte. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie schválené. Pod bodom 6 máme v pozvánke, v programe, návrh na prevod a prenájom nehnuteľnosti z majetku mesta Lučenec. Pod bodom 1 v tomto programe návrh na prevod a prenájom, respektíve udelenie súhlasu s realizáciou stavby, prípojka verejnej elektronickej komunikačnej siete Orange Slovensko akciová spoločnosť a zriadenie vecného bremena INREM a uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na pozemky v lokalite od hranice katastra Lučenec pri Rapolskej križovatke až po železničnú ulicu Lučenec. Máte priloženú mapku, dôvodovú správu aj vyjadrenia komisii. Má niekto k tomuto materiálu nejakú pripomienku? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred schvaľovaním žiadosti. Prezentovaných 18 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A1 udelenie súhlasu s realizáciou stavby prípojka verejnej elektronickej komunikačnej siete Orange Slovensko akciová spoločnosť derivačná trasa FO 0168BB a pod bodom A2 zriadenie vecného bremena INREM a uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na pozemky v lokalite od hranice katastra Lučenec pri Rapovskej križovatke až po železničnú ulicu, konkrétne parcely tak, ako ich máte vycitované. Všetky sú zapísané v LV, okres Lučenec, obec Lučenec, náš kataster, podľa porealizačného geodetického zamerania po ukončení stavby. Vecné bremeno bude spočívať v práve uloženia zotrvania prístupu k uloženým sieťam v zmysle zákona 351 z roku 2011 odplatne za cenu určenú znaleckým posudkom, ktorý bude vypracovaný žiadateľom na dobu neurčitú pre spoločnosť Orange Slovensko akciová spoločnosť Metodova 8 Bratislava. Nech sa páči, hlasujte. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 2 máme požiadavku na udelenie súhlasu s realizáciou stavby zriadenie elektronickej komunikačnej siete UPS Lučenec a takisto zriadenie vecného bremena, tak ako to máte v mapke vyšpecifikované pre INREM samozrejme a uzavretie zmluvy o budúcej zmluve na pozemky v lokalitách konkrétne Rúbanisko, stred mesta, Osloboditeľov Adyho a ulica Jiráska Továrenská, konkrétne v parcelách, ktoré máte v materiáli. Má niekto k tejto žiadosti, k tomuto návrhu nejaké pripomienky, návrhy? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním za žiadosť pre investora stavby. Prezentovaných 18 poslancov, ukončujeme prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie tak, ako ho máte v materiáli. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje
pod bodom A1 udelenie súhlasu s uvedenou stavbou a pod bodom A2 zriadenie vecného bremena in rem a uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na pozemky, o ktorých som vás informovala, ktorých máte materiály v rámci katastra Lučenec podľa porealizačného geodetického zamerania po ukončení stavby za odplatnú cenu určenú znaleckým posudkom, ktorý bude vypracovaný žiadateľom na dobu neurčitú pre spoločnosť, ktorá podala žiadosť. Nech sa páči, hlasujte. Za 17, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie schválené. Pod bodom 3, spoločnosť Veolia Energia Lučenec Partizánska cest alebo ulica Partizánska požiadala nás o udelenie súhlasu s realizáciou stavby, ktorú chce realizovať ako odstavnú plochu pre parkovanie sever v lokalite Námestia Republiky. Máte ju vyznačenú na mapke a takisto aj zriadenie vecného bremena v INREM a uzavretie zmluvy o tomto vecnom bremene odplatne v režime tak, ako sme schvaľovali v predchádzajúcich dvoch bodoch. Má niekto k tomuto návrhu nejakú pripomienku, doplnenie? Ak nie, poprosím vás, pristúpime k prezentácii pred hlasovaním ohľadne tejto žiadosti Veolie v lokalite Námestia Republiky. Prezentovaných 18 poslancov. Ukončujeme prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A1 udelenie súhlasu s realizáciou tejto stavby, tak ako to máte v materiáli predložené, a pod bodom A2 zriadenie vecného bremena INREM a uzavrietie zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemky v katastri Lučenec, konkrétne tak, ako máte v materiáli navrhnuté, všetky citované, zapísané v katastri Lučenec na LVčkách číslo 5414. Vecné bremeno bude spočívať v práve uloženia, zotrvania a prístupu k teplovodným rozvodom podľa geometrického plánu uvedeného v materiáli odplatne za cenu určenú znaleckým posudkom, ktorý bude vypracovaný žiadateľom na dobu neurčitú pre Veolia Energia Lučenec, ulica Partizánska 1, Lučenec. Nech sa páči, hlasujte. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Táto istá spoločnosť pod bodom 4 nás žiada o udelenie súhlasu s realizáciou stavby teplovodných rozvodov na rúbanisku 3, na sídlisku Vajanského, na sídlisku Osloboditeľov a na rúbanisku 2. A takisto samozrejme zriadenie vecného bremena za tých istých podmienok, ako v predchádzajúcich troch schvaľovaných materiálov. Máte k tomuto nejakú pripomienku, materiál máte pred sebou? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním za žiadosť Veolie Energie. Prezentovaných 18 poslancov, ukončujeme prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie tak, ako ho máte v materiáli pred sebou. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A1 udelenie súhlasu s realizáciou stavby pod bodom 1, 2, 3, 4 a pod bodom A2 zriadenie vecného bremena INREM a uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na pozemky presne vyšpecifikované podľa jednotlivých sídlisk na dobu neurčitú, odplatne za cenu určenú znaleckým posudkom, ktorý bude vypracovaný žiadateľom a vecného bremena, ktoré bude spočívať v práve uloženia, zotrvania a prístupu k teplovodným rozvodom pre Veolia Energia Lučenec, ulica Partizánska 1, Lučenec. Nech sa páči, hlasujte.
za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 5 máme žiadosť investora stavby Orin Slovensko, metodová 8, Bratislava, ktorý žiada súhlas s realizáciou stavby pod názvom Lučenec, prípojky verejnej elektronickej komunikačnej siete Orange, Slovensko akciová spoločnosť na objektoch ulice Podjavorinskej, Dukelských hrdinov, Gemerská cesta, Štvrťmr Štefánika, ulica Vajanského a Mikušovská. Máte tu priloženú mapku, vyjadrenie Komisie ekonomiky a majetku mesta a takisto aj zriadenie vecného bremena tým istým spôsobom ako v predchádzajúcich materiáloch. Má niekto k tomuto nejakú pripomienku? Návrh. Pani poslankyňa Václavíková, nech sa páči. Vážená pani primátorka, ja pri skončení týchto vecných bremien by som dala do pozornosti takú vec, že ide o pozemky, ktoré sú vo vlastníctve mesta. Pozemky sa vyčlenia pre vecné bremeno a na týchto pozemkoch už nebudeme môcť, dá sa povedať, skoro nič robiť. Ja dávam do pozornosti, či by sa do zmluvy o vecnom bremene nedalo zakotviť, tak ako to my robíme, že v prípade, že si rozvoj mesta vyžiada, že bude potrebovať nejaký pozemok, tak v tej časti, aby si na vlastné náklady preložil sieť, konkrétne investor. Neviem, či sa dá, ale my to dávame konkrétne, lebo tie pozemky potom už s nimi nič nevieme hýbať a keď chceme niečo, nejaký rozvoj mesta Lučenec, hej, tak vlastne by sme museli na náklady mesta Lučenec prekladať tieto siete. Čiže či sa nedá do zmluvy zakotviť, že v prípade rozvoja mesta Lučenec, že si preloží investor na vlastné náklady. Dobre, ďakujeme za pripomienku, určite sa dá. Sú to niektoré naozaj pozemky, ktoré sú nevyužiteľné, ale človek nikdy nevie v prípade nejakých iných zámerov. Takže pani vedúca si píše. Dobre. Ešte niekto? Ak nie, poprosím vás, aby ste sa zaprezentovali pred hlasovaním za uznesenie, ktoré máte pred sebou. Navrhnuté. Prezentovaných 19 poslancov. Ukončujem prezentáciu. Budeme hlasovať za uznesenie tak, ako ho vidíte v materiáli. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A1 udelenie súhlasu s realizáciou predmetnej stavby na uliciach, respektíve v lokalitách, tak ako máte pred sebou. A pod bodom A2 zriadenie vecného bremena INREM a uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na pozemky v lokalitách tiež vo výmerách, ktoré máte vyšpecifikované v jednotlivých konkrétnych lokalitách podľa porealizačného geodetického zamerania po ukončenia stavby odplatne za cenu určenú znaleckým posudkom, ktorý bude vypracovaný žiadateľom na dobu neurčitú pre Orin Slovensko akciová spoločnosť metodová 8 Bratislava. Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 6 máme žiadosť o prenájom pozemku vo výmere 2 m štvorcové na parcele skladištná. Dobre hovorím. Áno, od pána Juraja Vacúčiaka, bytom železničná 48 Kalonda. V materiáli máte uvedené dôvod, teda umiestnenie stĺpu elektrického vedenia, ktorý požaduje na prenájom 30 rokov, ako aj vyjadrenie komisií, ktoré sa touto jeho žiadosťou zaoberali. Má niekto k tomuto nejakú pripomienku? Komisie odporúčajú. Ak nie, poprosím vás, aby ste sa prezentovali pred hlasovaním. Prezentovaných 19 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje prenájom z majetku mesta Lučenec v lokalite Lučenec, Volenská cesta, nehnuteľnosť pozemok, konkrétne časť o výmere cca 2 m štvorcové, ktorá bude zameraná geometrickým plánom k parcele uvedenej v materiáli o výmere
zhruba 1710 metrov štvorcových podľa paragrafu 9a v zmysle zákona o majetku obcí v platnom znení za cenu nájmu 6 eur za meter štvorcový a rok na dobu nájmu do 31.12.2045, to je 30 rokov pre Juraja Vaculčiaka bytom Železničná 48 Kalonda. Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie v tomto znení schválené. Pod bodom 7 máme žiadosť, opätovnú žiadosť pána Miroslava Rádca z Ľuboreči, ktorý ponúka mestu pozemok v lokalite pri námestí Arterských prameňov pri komunikácii Kolonáda o výmere 312 štvorcov do dlhodobého prenájmu na 15 rokov. Máte v dôvodovej správe presnejšiu špecifikáciu jeho návrhu. Jeho návrh a žiadosť boli prejednané aj v komisiách. Komisia financie, ekonomika, majetku neodporúča vyhovieť jeho žiadosti alebo ponuke, takisto ako aj Komisia životného prostredia, výstavby, územného plánovania a verejného poriadku. Takže nech sa páči, ak má k tomuto niekto nejaký iný návrh, podnet. Ak nie, poprosím vás, budeme hlasovať a uznesenie je pripravené ohľadne žiadosti, ktorú predkladá pán Rác, takže tak je aj naformulované uznesenie. Nech sa páči vyjadriť hlasovaním svoj názor. Prezentujme sa teda pred hlasovaním. Prezentovaných 19 poslancov, ukončujem prezentáciu. Návrh uznesenia znie v súlade s žiadosťou pána Miroslava Rádca. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A1 prenájom pozemku v lokalite Kolonáda, konkrétne parciel, ktoré máte uvedené, tak ako uviedol žiadosti, za cenu 0,68 eur na meter štvorcový a mesiac na dobu nájmu do 31.12.2030 pre prenajímateľa alebo od prenajímateľa Miroslava Rádca, bytom Ľuboreč, a pod bodom A2 po uplynutí dobu nájmu tohto uznesenia vykúpenie predmetného pozemku, ktorý takisto ponúkal v žiadosti v lokalite Kolonáda, konkrétne tejto parcely uvedenej, tak ako ju máte v navrhovanom uznesení, za kúpu 1 euro od toho istého predávajúceho. Nech sa páči, hlasujte. Za 2, proti 13, zdržali sa 4, takže uznesenie je schválené tak, že vlastne nesúhlasíme s touto ponukou alebo s touto ponúkanou alternatívou. Pod bodom 8 máme žiadosť spoločnosti Bovek SRO Gorkého 3 Bratislava. V dôvodovej správe máte uvedené, prečo sa zaoberáme touto žiadosťou, a v podstate by sme mali schvaľovať zámer prenajať pozemky, ktoré v lokalite Rúbaniska 1, ktoré bezprostredne súvisia so stavbou, ktorú realizuje vlastník a ktorú sme v rámci ďalšie výstavby, respektíve rekonštrukcie bytového domu viac menej odobrili alebo schválili. Neviem, či vám je dostatočne vysvetlené v dôvodovej správe, že touto lokalitou a ďalšou lokalitou vlastne dávame priestor na to, aby sa táto stavba tohto vlastníka realizovala a mohli sme o 2 roky podávať žiadosť v prípade, že teda bude skolaudovaná o kúpu ďalších nájomných bytov. Ak nemá nikto k tomuto, pán poslanec Oravec, nech sa páči. Predovšetkým vítam snahu mesta a snahu investora o rekonštrukciu tohto objektu, ale nedá mi nespýtať sa vlastne buď predkladateľa alebo spracovateľa materiálu, na konkrétne na posledný odsek vyjadrenie oddelenia ekonomiky a majetku mesta, citujem,
nie je možné, nakoľko nie je možné pred kolaudáciou stavby uzavrieť kúpnu zmluvu, respektíve zmluvu o budúcej kúpnej zmluve na predmetnú stavbu a tak ďalej. Preto sa pýtam, že či toto, vlastne čo ideme teraz schvaľovať, nemá vplyv na platnosť uznesenia 169 roku 2015. A ďalšia otázka moja, ktorá znie na predkladateľa návrhu je, či uzavrelo mesto zmluvu o budúcej zmluve medzi mestom a medzi investorom. Ďakujem. Takže vysvetlíme. Posledná veta, neviem, či chce hlavná kontrolka, alebo žel... Aha, dobre, Marika. Nech sa páči, vedúca oddelenia majetku. Nebola uzavretá žiadna zmluva o budúcej ani o žiadnej inej zmluve, takže to uznesenie v podstate len oprávňovalo mesto uzavrieť, ale k tomu nedošlo. V tomto prípade sme posúdili z hľadiska verejného obstarávania pri podávaní žiadosti o odkúpenie bytov alebo bytového domu zo zdrojov ŠFRB a pre potreby stavebného povolenia alebo územného konania je postačujúca nájomná zmluva, tak preto sme navrhli vlastne uzavrieť nájomnú zmluvu. Hovoríme o dvoch veciach. Hovoríme o pozemkoch, ktoré sú v tejto lokalite, ktoré sú majetku mesta a hovoríme, a vy ste sa pýtal ohľadne zmluvy o budúcej zmluve v súvislosti s kúpou. Takže tá nebola uzavretá, pretože musíme najskôr vysporiadať ešte ďalšie lokality, ktoré náväzne na územné rozhodnutie je potrebné vysporiadať, pretože ináč by vlastne investor nevedel vlastne stavbu realizovať. Ale hlási sa inžinierka Kolimárová na doplnenie. Vzhľadom k tomu, že pri podávaní žiadosti o územné rozhodnutie sa ešte rozhoduje o tom, aby spĺňali požiadavky z hľadiska vytvorenia parkovacích miest, tak je potrebné ešte vysporiadať ďalšie pozemky a v rámci toho... Dobre, pokračuj. V rámci toho vlastne bolo treba ešte pristúpiť k tomu, že čo sa vlastne tie zmluvné vzťahy v takomto stave neuzavreli. A zase druhá vec je to, že práve tie zmluvné vzťahy nechceme realizovať z dôvodu, aby nedošlo k podozreniu, že odchádzame verejné obstarávanie. Ešte doplnenie, ak môžeme, pán poslanec. Hlavná kontrolórka sa chcela ešte vyjadriť. Dá sa? Áno, ešte by som chcela vysvetliť to uznesenie, tak ako bolo prijaté, je potrebné kvôli tomu, aby pani primátorka pri tých rokovaniach mala mandát vyjadriť aj nejaké záväzný prístup voči tej druhej strane, že áno, máme o to záujem. Keďže je to v kompetencii o tej kúpe aj budúcej rozhodnúť mestského zastupiteľstva, to uznesenie bolo dôležité aj z tohto dôvodu. Lebo nevedeli sme dovtedy, respektíve vedenie mesta nevedelo prezentovať, že áno, je to záujem aj mestského zastupiteľstva kúpiť do budúcna tie byty. A keďže sa jedná o tú lokalitu, ktorú všetci vieme a ten záujem je spoločný, tak to uznesenie je dôležité aj kvôli tomu. Nech sa páči, pán poslanec. My sa asi zrejme nemuseli tak ponáhľať toho 20. októbra. Ešte by som sa chcel opýtať na jednu vec. Mne je to jasné, konkrétne sú vymedzené tie výmery parcely, ale či a v akom rozsahu dôjde do zásahu do toho kopca, ktorý je pri základnej škole Leislava Novomestského. Pretože na poslaneckom grémiu v minulosti sme sa bavili len o jednej z alternatív, že tam bude nejaké parkovisko a tak ďalej. Teraz momentálne vychádzam z toho vzhľadom na tú rozlohu, ktorú ideme teraz schvaľovať, že sa bude zasahovať aj do tohto vlastne majetku mesta v správe základnej školy Ladislava Novomestského. Ďakujem. Toto je otázka posudzovania projektu, ktorý navrhne investor. Zároveň samozrejme máme záujem, aby čo najmenej zasiahlo lokalitu, ktorá je už vybudovaná čiastotne v rámci ihriska, dá sa povedať, našej školy. Ale zároveň musíme vedieť, že dostatočný počet parkovania vo vzťahu k nájomným bytom a občianskej vybavenosti, ktorá je navrhovaná v projekte na prízemí, tu musíme takisto v rámci aj územného rozhodnutia a hlavne stavebného rozhodnutia rešpektovať. Takže to bude ešte predmetom aj v poslaneckom grémiu, aby sme o tomto projekte ešte a návrhu vlastne rokovali a vyprecizovali ho. Dobre. Takže urobíme ďalší krok, aby mohol projekt Rúbaniska 1 našej večnej stavby pokračovať a budeme ďalej rokovať s majiteľom, s investorom a budeme ešte precizovať lokality, ktoré sú aj mestské.
Dobre, ak nikto už žiadnu pripomienku, návrh nie, môžeme teda prejsť k prezentácii pred hlasovaním za uznesenie, ktoré máte pred sebou v materiáli navrhnuté. Prezentovaných 19 poslancov, ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje zámer prenajať pozemky v lokalite Rúbanisko 1, konkrétne parcely, tak ako ich máte uvedené, s právom stavby komunikácií, parkovy, schodníkov a verejného osvetlenia a časti technickej infraštruktúry ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa zákona o majetku obcí v platnom znení. S dôvodom, ktorý máte uvedené v uznesení, za cenu symbolického cenu nájmu 1 euro za rok na dobu nájmu do 31.12.2018 pre Bovex SRO Gorkého 3 Bratislava. Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie schválené. Pod bodom 9 schvaľujeme prenájom pozemkov, ktoré sú využívané na vytvorenie parkovacích miest pre spoločnosť SPOL, akciová spoločnosť Herca 23 Lučenec. Zámer bol schválený uznesením, takže nech sa páči, ak má niekto ešte nejakú pripomienku. Akceptovali sme vyňatie niektorých parkovacích ploch. Ak nie, poprosím vás, aby ste teda sa prezentovali pred hlasovaním za uznesenie, ktoré máme pred sebou v materiáli navrhnuté. Prezentovaných 19 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje prenájom pozemkov v katastri Lučenec, ktoré sú využité na vytvorenie 730 parkovacích miest v zmysle nájomnej zmluvy číslo 9 z roku 2010 zo dňa 12.2.2010 v nasledovnom rozsahu pod bodmi 1 až 25 ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle zákona o majetku obcí v platnom znení príslušných článkov za cenu nájmu 1000 eur na mesiac na dobu nájmu do 31.12.2016 pre SPOL AS Lučenec Herca 23 Lučenec. Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 10 máme pred sebou materiál prenájom mestských športovísk pre akciovú spoločnosť SPOL Herca 23 na základe uznesenia číslo 201 z 15.12.2015, kedy sme schvaľovali zámer predĺžiť nájom mestských športovísk pre našu akciovú spoločnosť. Má niekto k tomuto nejakú pripomienku? Keďže zámer je schválený, dnes pristupujeme už k zmluve, respektíve k schváleniu prenájmu. Ak nie, poprosím vás, aby ste sa prezentovali pred hlasovaním. Pán poslanec Pelč. Ďakujem. Tento materiál je zdanlivo taký celkom jednoduchý, ale možno, že spôsobí nejaké medzipersonálne alebo také medziľudské vzťahy, ktoré budú trošku trenice. Preto by som bol veľmi rád, keby mesto to si akože dohliadlo na to, aby budúci správca športovísk primerane, rovnomerne a spravodlivo rozdelil jednotlivé športoviská v čase a mieste medzi jednotlivé športové kluby. Lebo ešte ani nedošlo k realizácii veci a už boli rôzni občania, mali k tomu výhrady, tak by som bol veľmi rád, keby sme ako poslanci nemali z toho problémy, že sme sa rozhodli špatne, lebo to robíme v dobrej viere, tak by som bol rád, keď sme na túto vec dohliadli. Proste nech je to spravodlivé, aby sa ani jeden klub neprotežoval. Proste, aby sme nikomu neublížili týmto rozhodnutím. Ako myslím športovcom.
Hovoríme zrejme o futbalovom štadióne, konkrétne si chcel povedať, áno. Je v záujme mesta urobiť taký harmonogram a myslím si, že akciová spoločnosť Spol bude v týchto tendenciách pokračovať, že si pozve všetkých záujemcov, ktorí chcú užívať hej, futbalový štadión a bude, myslím si, že veľmi korektne k tomu pristupovať tak, aby boli, nechcem povedať, že všetci spokojní, lebo takto asi nikdy nebude, ale aby bolo spravodlivo rozdelené hracie časy, tréningové časy. A myslíme aj na ženy, ženský futbal, takže ja by som zase znovu aj na to apelovala. Dobre, takže pripomienku si zapísali. Dobre, ešte máme nejakú pripomienku, môžeme ísť ďalej? Dobre, takže poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním za uznesenie, ktorým odobríme, alebo teda vyjadrite názor v súvislosti s prenájomom mestských športovísk. Pre pani poslankyňa Václavíková nenavádzam, ale prezentovaných 19 poslancov ukončujem prezentáciu. Budeme hlasovať za uznesenie, ktoré máte pred sebou v materiáli. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje prenájom mestských športovísk, to je z budovy, stavby a pozemky tvoriace areály, teda zimného štadióna, futbalového štadióna, letného kúpaliska v katastrálnom území Lučenec, ktoré sú využívané na šport a rekreáciu širokou verejnosťou a športovými klubmi, tak ako máte uvedené v zmysle zákona o majetku obcí so splnomocnením uvedeným v nájomnej zmluve, že spoločnosť Spol AS môže dať predmet nájmu alebo jeho časť do podnájmu s povinnosťou uvedenou v nájomnej zmluve, že je povinná vypracovať v rámci prevádzkového poriadku športovísk časový rozsah užívania športovísk jednotlivými športovými klubmi tak, aby boli pre všetkých v rámci možnosti vytvorené primerané podmienky na rozvoj jednotlivých športov. Je to aj v uznesení za cenu nájmu 1 euro za každý aj začatý kalendárny rok na dobu nájmu do 31.12.2020 pre Spol AS Lučenec, Hercova 23 Lučenec. Poprosím, hlasujte. Za 19, proti nikto, zdržal sa nikto, uznesenie schválené. Ostatný bod v tomto našom v návrhoch na prevod a prenájmoch nehnuteľnosti pod bodom 11 máme žiadosť o odkúpenie pozemku v lokalite Skladištná vo výmere 22 štvorcov z dôvodu vybudovania vlastného vstupu do nehnuteľnosti z mestskej komunikácie pre spoločnosť EDIS SRO Begová 29 Lučenec. Má k tomuto, k tejto žiadosti niekto nejaké pripomienky? V podstate dnes by sme, ak sa stotožníme s touto žiadosťou, schválili zámer odpredať. Ak nie, máte tu aj mapku, vidíte, o akú časť sa vlastne jedná. Pani poslankyňa Václavíková. Ja by som sa chcela opýtať, či vie niekto zodpovedať, lebo tu bolo od komisie financií doporučené, preveriť, či nebude obmedzený prístup ostatných vlastníkom svojim nehnuteľnostiam. Áno, nech sa páči, Marika, odpovedz ako vedúca oddelenia. Takže preverované nebude. Dobre, ďakujem. Odišiel mi monitor, ale asi naskočí. Dobre, pokračujeme teda v rámci. Počkáme chvíľočku. Tak sa neopravuje. Ja like. No nevadí, budem pozerať na monitor kolegyne. Takže, aby sme nestáli, nezdržiavali sa, poprosím vás o prezentáciu pred hlasovaním. Nech sa páči, prezentujte sa.
prezentovaných 19 poslancov. Ukončujeme prezentáciu, hlasujeme za uznesenie v znení, tak ako ho máte v materiáli. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A1, že nehnuteľnosť, ktorú zamýšľa mesto Lučenec odpredať v mysle časti A2 tohto uznesenia, je pre mesto Lučenec neupotrebiteľným a prebytočným majetkom, a pod bodom A2 schvaľuje zámer odpredať z majetku mesta Lučenec v lokalite ulica Skladištná, nehnuteľnosť, pozemok, konkrétne parcely o výmerách, tak ako ich máte uvedené, ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle zákona o majetku obcí v platnom znení, zákupnú cenu 15 eur za 1 meter štvorcový, prekupujúceho Edis SRO Begova 29 Lučenec. Nech sa páči, hlasujte. Za 18, proti nikto, zdržal sa jeden pán poslanec, uznesenie schválené. Ďalší bod je bod, ktorý sme pod bodom 7, alebo je predložený bod program rozvoja mesta Lučenec, doplnený bod programu dnešného zastupiteľstva na programové obdobie 2016-2020. Máte tu dve uznesenia, na ktorých sme sa dohodli na poslaneckom grémiu vo vzťahu k tomu, že nie sme celkom všetci stotožnení s znením programu rozvoja mesta, a aj na komisii, aj vy ako poslanci, samozrejme my ako vedenie, máme k tomu určité pripomienky. Z dôvodov toho, že tento program rozvoja naozaj je potrebný pre naše mesto, tak sme pripravili po dohode s vami takéto nejaké uznesenie a vychádzali sme z pripomienok komisie stavebného poriadku, komisie regionálneho rozvoja, medzinárodných vzťahov, cezhraničnej spolupráce, cestovného ruchu, podnikania, obchodu a informačných a komunikačných technológií. Takže neviem, či ešte máte k tomuto materiálu nejaké pripomienky. Pán poslanec Oravec. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať v súvislosti vlastne s týmto materiálom. Minulý týždeň na poslaneckom grémiu nám bolo deklarované, že dostaneme vlastne napálené na CD-čkách tento materiál. Ja som sa pozeral do schránky poslanca na mestskom úrade včera a nič som tam nenašiel. Neviem, či bol nejaký materiál k tomu pripravený, ale ja som k tomuto nič bližšie nevidel. Ďakujem. Áno, vysvetlíme. Máme za to, že sme všetkým rozposlali. Áno. Takže ak potrebujete aj na CD-čku, nie je problém. Ale mailom by vám mal tento, tak ako sme sa dohodli, bolo rozposlané. Dobre. Ako náhle by ten materiál bol schválený a prepracovaný, tak také CD-čku dostanete každý na CD-čku, lebo to bude materiál, ktorý môžete kdykoľvek už potom používať. Ale zatiaľ sme povedali, že vám pošleme mailom, aby ste si mohli ľudia všetci prejsť. Prípadne mať pripomienky ešte, áno, ďalšie. Tie, ktoré sa zapracujú potom do toho, a až ten zapracovaný zvedia trošku našich predstav a v tom čase schválený, lebo my vám znovu predložíme po tých pripomienkach na schválenie, ten by sme chceli potom každému jasne, že napáliť, aby všetci poslanci ten materiál mali a kdekoľvek povedeli to. Dobre, takže v rozprave už nikto, žiaden podnik, nech sa páči. Poprosím vás, prezentujte sa pred schvaľovaním, respektíve pred zaujatím stanoviska vo vzťahu k predkladaným uzneseniam. Takže prezentovaných 19 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci pod bodom A1 schvaľuje program rozvoja mesta Lučenec, programové obdobie 2016-2020. Nech sa páči, hlasujte. Za 18, proti nikto, 1 sa zdržala. Uznesenie schválené. Zároveň budeme schvaľovať uznesenie, kde budeme brať na vedomie pripomienky Komisie regionálneho rozvoja a uloženie povinností. Máte ho pred sebou, takže poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním.
prezentovaných 19 poslancov, ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie pripomienky Komisie regionálneho rozvoja, medzinárodných vzťahov, cezhraničnej spolupráce, cestovného ruchu, podnikania, obchodu a informačných a komunikačných technológií pri Mestskom zastupiteľstve k programu rozvoja mesta Lučenec, programové obdobie 2016 až 2020 a ukladá pod bodom B1 vecne príslušnému oddeleniu zabezpečiť zapracovanie pripomienok citovanej komisie do textu schváleného programu rozvoja mesta Lučenec na roky 2016 až 2020 do 30.9.2016. Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal. Zobrali sme na vedomie s uložením povinnosti. Ďalší bod, ktorý sme navrhli vložiť do programu a ktorý sme si odsúhlasili, je bod číslo 8. Zrušenie bodov B1 až B12 uznesenia, ktoré sme schvaľovali 15.1.2016, teda uznesenia číslo 3, žiadosť o dotáciu zo štátneho rozpočtu a úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na nákup 51 bytových jednotiek na Rúbanisku 3, blok C a D. Tento bod súvisí úzko aj s bodom 9, ktorý takisto navrhujeme, máte materiály pred sebou, takže poprosím pani inžinierku Kolimárovú, aby k týmto dvom bodom, keď jej nastavia, dobre? Vám vysvetlila, prečo sa dnes opäť zaoberáme týmto bodom. Dobre, už môže. Áno, dobre. Nech sa páči, pani vedúca. Môžeš? Raz, dva. Ja, ak dovolíte, by som vás informovala v tom rozsahu, v ktorom sme my získali informácie pri konzultovaní tejto žiadosti. Celá žiadosť sa v podstate predložila na konzultovanie donorovi, to znamená, že tomu, kto bude poskytovať dotáciu. Vzhľadom k tomu, že tieto pripomienky, ktoré sme dostali, sme nevideli iný spôsob, len zapracovať znovu do materiálu a predložiť ho. Aby ste vedeli, že konkrétne sa jedná o zmenu v predmete kúpy, kde v pôvodnej kúpnej zmluve boli vyšpecifikované samostatné jednotlivé byty. Teraz sa tieto byty dostali do prílohy a je vyšpecifikovaný v predmete kúpy bytový dom. A druhou zmenou je zmena kúpnej ceny, ktorá je znížená z 900 eur za meter štvorcový na 895 eur za meter štvorcový. Toto sú hlavné dôvody, pre ktoré sme museli vlastne predložiť tieto materiály, a to z toho dôvodu celé uznesenia, že táto cena kúpna mala vplyv takmer na každý bod uznesenia. Takže rozhodli sme sa, že v prvom materiáli radšej komplet zrušíme tie uznesenia, aby sme sa nejakým spôsobom nezamotali, a opäť dáme na schválenie presne to znenie, čo bolo aj predtým schválené, len sa mení kúpna cena a v kúpnej zmluve rozpis bytov sa dostáva do neoddeliteľnej prílohy kúpnej zmluvy. Takže toto je dôvod, prečo sa znovu zaoberáme. Tak, aby sme už, dúfajme, mohli povedať, že je to v súlade so všetkým, čo vyžaduje donor. Teda. Ak nikto pripomienku, poprosím vás, aby ste sa prihlásili a prezentovali pred hlasovaním v materiáli číslo 8, kde budeme rušiť predchádzajúce naše rozhodnutie, tak ako máte predložené materiály. Prezentovaných 19 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci ruší bod 1, bod B1 až B12 uznesenia číslo 3 z roku 2016 zo dňa 14.1.2016 o žiadosti o dotáciu zo štátneho rozpočtu a úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na nákup 51 bytových jednotiek na Rúbanisku 3, blok C a D. Poprosím, hlasujte.
Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Prechádzame k ďalšiemu materiálu, ktorý s tým súvisí, ktorý sme komentovali, žiadosť o dotáciu zo štátneho rozpočtu a úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na nákup 51 bytových jednotiek na Rúbanisku 3 blok C a D, ktorého súčasťou materiálu je aj kúpna zmluva v tomto znení s spoločnosťou SPVLC bytové domy SRO a príloha číslo 7, kde sú zapracované tieto zmeny. Ak k tomuto materiálu má niekto ešte nejakú pripomienku? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred schváľovaním navrhovaného uznesenia. Prezentovaných 19 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A1 a súhlasí so znením s investičným zámerom, tak ako to máte uvedené. Pod bodom A2 súhlasí s predložením žiadosti o úver a dotáciu v rámci nasledovných programov, ktoré máte vyšpecifikované. Pod bodom A3 súhlasí so spôsobom financovania kúpy týchto nájomných bytov. Pod bodom A4 súhlasí asi so spôsobom financovania kúpy technickej vybavenosti podmieňujúcej výstavbu a užívanie týchto nájomných bytov v znení materiálu, ktorý máte pred sebou. Pod bodom A5 súhlasí so spôsobom financovania kúpy v zmysle bodu A1 od spoločnosti SPVLC bytové domy SRO Mikušovská cesta 5319 Lučenec prostredníctvom vlastných zdrojov z rozpočtu mesta Lučenec vo výšky 100% z obstarávacej ceny, to je vo výšky 1,20 €. Pod bodom A6 súhlasí s predložením žiadosti o poskytnutie štátnej podpory, to je úveru. Pod bodom A7 súhlasí s predložením žiadosti o poskytnutie dotácií z Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja na kúpu týchto nájomných bytov. Pod bodom A8 súhlasí so zabezpečením záväzku mesta voci ŠFRB v súlade toho, čo sme schvaľovali. Pod bodom A9 súhlasí s prijatím záväzku mesta Lučenec so 4 bodmi, ktoré máte vyšpecifikované. Pod bodom A10 súhlasí so zapracovaním splátok úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania do rozpočtu mesta počas trvania zmluvného vzťahu so štátnym fondom rozvoja bývania. Pod bodom A1 súhlasí s vyčlenením finančných prostriedkov v rozpočte mesta na rok 2016 na spolufinancovanie kúpy bytov, tak ako máte uvedené v materiáli. A pod bodom A12 súhlasí s uzavretím kúpnej zmluvy so spoločnosťou SPVLC bytové domy so sídlom Mikušovská cesta 5319 Lučenec. Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie v znení, tak ako ho máte pred sebou, ako som sa ho snažila aj interpretovať, je schválené. Pokračujeme teda v ďalšom programe pod bodom 10. Prečíslovaným bodom predkladáme správu o vybavovaní sťažnosti a petícii za rok 2015. Nech sa páči, ak má k tomuto materiálu niekto nejakú pripomienku, túto správu budete brať na vedomie. Je to správa hlavnej kontrolórky. Ak nikto v rámci rozpravy, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním. Prezentovaných 19 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky o vybavovaní sťažností a petícii za rok 2015. Poprosím tichšie v sále. Nech sa páči. Hlasujte. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal. Zobrali ste na vedomie uvedenú správu. Pod bodom 11. Zriadenie dočasnej komisie mestského zastupiteľstva, návrh. Tento bod takisto nie je neznámy, máte v dôvodovej správe uvedené, prečo zriaďujeme takúto komisiu, kde chceme vlastne znovu
riešiť otázku podnetov občanov a zosúľaďovania názvov ulíc tak, aby boli v súlade s vyhláškou 141 z roku 2015, v súlade s slovenskou gramatikou. Do tejto komisie na poslaneckom grémiu boli navrhnutí pani Mária Adamová, pán Juraj Pelč a pani Jarmila Moricová, traja, ktorí vlastne v tejto komisii budú pracovať a budú nám predkladať návrhy. Má niekto k tomuto materiálu ešte nejakú pripomienku? Ak nie, poprosím vás, aby ste sa teda prezentovali pred hlasovaním. Prezentovaných 19 poslancov. Budeme hlasovať za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci zriaďuje v súlade s internou normou, štatútom mesta a rokovacím poriadkom mestského zastupiteľstva dočasnú komisiu za účelom prípravy návrhu rozhodovania o podnete občana na správne pomenovanie ulice Lermontová, to je jedna vec, pod bodom 2 zosúladenie názvov ulic v meste Lučenec s vyhláškou 141 z roku 2015 zbierky zákonov a pod tretím bodom o určení názvu ulic a verejných priestranstiev v lokalite výstavby rodinných domov Vinohradská rovina. V zložení členovia komisie Mária Adamová, pán Juraj Pelč, pani Jarmila Moricová a zapisovateľka magistra Lukačovičová. Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie schválené. Pod bodom 12, materiál, ktorý máte pred sebou, návrh na úpravu sobášnych dní, mimo určených sobášnych hodín a mimo určenej miestnosti a s tým spojená úprava zvýšených nákladov s vykonávaním sobášnych obradov. Tiež sme si tento materiál prešli, v dôvodovej správe máte uvedené, prečo pristupujeme k tejto úprave a ako reagujeme na podnety občanov a požiadavky občanov vo vzťahu k nedeľným sobášom hlavne. Ak nemá k tomuto materiálu niekto pripomienku alebo iný návrh podnet, môžeme sa teda prezentovať pred hlasovaním za schválenie. Prezentovaných 19 poslancov. Ukončujeme prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A1 sobášne dni piatok a sobota. Sobášnymi dňami nie sú 1. január, veľkonočné sviatky, piatok, sobot, piatok, nedeľa, pondelok a 24., 25. a 26. december. Pod bodom A2 sobášne hodiny piatok od 13 do 15 hod, sobota od 13. hodiny do 18. hodiny, pondelok až štvrtok a nedeľa bez určenia sobášnych hodín. Pod bodom A3 sobášnu miestnosť. Sobášnou miestnosťou je sobášna sien, nachádzajúca sa v budove sídla Mestského úradu, ulica Novohradská 1, Lučenec, prípadne iné vhodné miesto, povolené matričným úradom. Pod bodom A4 schvaľuje náhrady za zvýšené náklady spojené s vykonávaním obradov mimo určených sobášnych dní, sobášnych hodín a mimo určenej sobášnej miestnosti. Pod bodom A4.1 mimo určených sobášnych dní 66 eur, pod bodom A4.2 mimo určených sobášnych hodín 17 eur, pod bodom A4.3 mimo určenej sobášnej miestnosti 166 eur. Pod bodom B ruší uznesenie zo 14.2.2012 náhrady za zvýšené náklady spojené s vykonávaním obradov mimo určených sobášnych dní, mimo určených sobášnych hodín a mimo určenej sobášnej miestnosti v zmysle uznesenia pod bodom A, bod B a C a uznesenia 28 z roku 2012 ostáva v platnosti. Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie v tomto znení ste schválili. Pod bodom 12
Máte pred sebou informatívnu správu o činnosti Mestskej polície za rok 2015. Nech sa páči, ak máte nejaké pripomienky, podnety, budeme brať na vedomie túto informatívnu správu. Nech sa páči, pán poslanec Oravec. Ďakujem za slovo. Môžem povedať, že dôkladne som si preštudoval tento materiál. Čas z neho vychádza vlastne aj zo štatistických údajov o vývoji kriminality v meste Lučenec od PZ. Chcel by som požiadať náčelníka Mestskej polície, neviem, či je tu, ešte som ho nestretol dnes, aby sa zintenzívnila hliadková činnosť hliadok hlavne v obchodnom dome Prior a na Mestskej tržnici. Naozaj tieto priestory nie sú, zdržujú sa tam bezdomovci. Bol som sám svedkom toho, že popíjali tam čučov vlastne v Priore cez deň. Nevidím v tom problém, prečo by nemohli, sú verejné priestory, takže nevidím v tom problém. Či už tržnica, je to majetok mesta, obchodný dom Prior, vlastne v okolí Prioru. Určite mamičky s deťmi budú mať trošku problém tam ísť v podstate nakupovať v pohode. Ďakujem. Takže pán náčelník je tu. Ak chce sa k tomu vyjadriť, nech sa páči, alebo budem ja odpovedať. Dobre, nech sa páči. Takže mohol by som sa vyjadriť aj v prvom rade k tomu Prioru. Niekoľkokrát som osobne vyvolal stretnutie s riaditeľom obchodného domu, ktorý vlastne je zodpovedný za verejný poriadok v týchto priestoroch. Prisľúbil zlepšenie, k čomu však doposiaľ nedošlo. Naše hliadky pravidelne prechádzajú popred obchodný dom Prior, vlastne aj od strany, od mestského úradu, kde vlastne najviac sa zdržujú bezdomovci a živly, ktoré rušia verejný poriadok. V prípade, že by ste mal prístup k našim zvodkám, pán poslanec, tak by ste mohol vidieť, že denne vlastne je tam záznam, ktorý, teda že riešime situáciu v tejto lokalite. Čo sa týka tržnice, tak pravidelne takisto sme na každej akcii v tržnici a tiež riešime túto problematiku v prípade, že sú tam také problémy, ktoré si vyžadujú nejaké urýchlené riešenie z našej strany, tak sme v kontakte aj s pánom riaditeľom, pánom Belkom, ktorý vlastne nás zvykol teda hliadku mestskej polície zavolať na riešenie tejto problematiky. Z mojej strany toľko, ak niečo zo strany pani. Nech sa páči, ešte pán poslanec Ilčík. Ďakujem za slovo. Ja len chcem doplniť pána poslanca Oravca, že tento istý problém je na Rúbanisku pred obchodom Cent pri pizzerii, kde sa tiež bezdomovci často zgrupujú, popívajú tam čučák, sú otrhaní, špinaví a je to odporné, keď tam ľudia chodia nakupovať. Ten istý problém, že aj tam by mohla hliadka občas aj pozrieť a zakročiť. Ďakujem. Pán poslanec Pelč. Ďakujem za slovo. V samotnej správe nemám pripomienku, ale chcel som toto diskusie a myslím, že teraz je vhodnejší čas. Ja už nerozumiem, akí sme ľudia, lebo tomu nerozumiem. Pribúdajú nám na území mesta divoké skládky. Ja, keď je to raz zadarmo, berieme to skoro zadarmo, tie smeti všetky. Nie je žiadny problém s vývozom a vždy sa to opakuje. Preto by som chcel poukázať na vytvorenie novej skládky, ako sa ide na Podjavorinsku, kde je železničná taká trať, čo ide pre PNZ-ku. Tam vľavo je pomerne veľká skládka, ktorá vznikla asi pred 5 dňami. Upozornil som na to aj verejnú bezpečnosť, ale povedal, že nemá fotoaparáty. Našiel som tam nejaké dokumenty, ja ich náčelníkovi polície dám a bol by som teda rád, keď sme v priebehu jedného mesiaca boli informovaní, či dokázali zistiť, kto tú skládku tam urobil a čo s ňou ďalej. Dobre, pán inžinier Radoš, vieme o nej? 5-dňová skládka na Podjavorinskej. Dobre, takže... Dobre, takže prešetríme. Ak sa nám podarí identifikovať, vieme riešiť. Ak nie, tak je to obťažnejšie. Znovu to pôjde na vrúb výdavkov všetkých nás, ak ju budeme odstraňovať.
Pani poslankyňa Balážová, nech sa páči. Ďakujem. Tiež to nie je priamo k správe ako takej a tiež to považujem teraz za vhodnejšie povedať ako v diskusii. Mestská polícia tohto roku bude oslavovať 25. výročie svojho založenia a za to obdobie sa nazbieralo veľa zaujímavých artefaktov zo života mestskej polície. Majú ju ľudia, ktorí pôsobili alebo pôsobia aj dneska. A chcela by som teda dať taký podnet, možno v tých nových priestoroch radnice, vyčleniť jeden menší priestor na históriu tejto našej mestskej polície. Ďakujeme pekne. Oslavujeme 25. výročie, takže pán náčelník si to zapíše a bude komunikovať s Lukusom. Aj samozrejme osloví teba, aby si dala informácie ohľadne ľudí, ktorí majú artefakty. Pani poslankyňa Ušiaková. Ja by som chcela požiadať pána náčelníka, či by nebolo možné medzi 7. a 8. hodinou ranou dohliadať na prechod pod Bajanskou školou, vzhľadom k tomu, že je tam naozaj znížená bezpečnosť prechodu, hlavne detí, a rodičia dennodenne doprevádzajú deti, aby mohli bezpečne prejsť do školy. Pán náčelník, Halická 7-8, už aj Vajanského. Áno, môžem sa páči. Tomu vyjadriť, že vlastne pravidelne chodíme na Halickú a takisto chodíme aj na Rúbanisko pred základnú školu na Novom Mestského. Zaradíme do tohto nášho programu aj Vajanského školu. Ak nemáme podnety ďalšie, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním za predložené uznesenie. Prezentovaných 19 poslancov. Ukončujeme prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie informatívnu správu o činnosti a dosiahnutých výsledkoch mestskej polície za druhý pôrok 2015. Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod ďalším bodom, pod bodom 13, máte pred sebou informatívnu správu o činnosti Zboru pre občianske záležitosti Človek človeku pri Mestskom zastupiteľstve v Lučenci za rok 2015. Nech sa páči, ak máte k tomu nejakú pripomienku alebo podnet. Je tu predkladateľka, pani poslankyňa Balážová. Na zdravie. Ak nie, poprosím vás, budeme uvedenú správu brať na vedomie. Prezentujte sa pred hlasovaním. Prezentovaných 19 poslancov. Hlasujeme za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie informatívnu správu o činnosti Zboru pre občianske záležitosti Človek človeku pri Mestskom zastupiteľstve v Lučenci za rok 2015. Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Prechádzame k ďalšiemu bodu, bod 14, podľa nového číslovania, návrh na vyhlásenie dobrovoľnej zbierky na spolufinancovanie inštalácie umeleckého diela Memento v objekte synagógy v Lučenci. V dôvodovej správe máte uvedené, a teda dôvod vyhlásenia dobrovoľnej zbierky a takisto aj materiály, ktoré hovoria o umeleckom diele, o návrhu umiestnenia tohto diela a vôbec celkovo o spolupráci, ktorú vlastne spoločnosť Lukus, naša spoločnosť, rozpočtová organizácia, podpísala s zmluvnou stranou, s umelcom, výtvarníkom, pánom Petrom Kalmusom. Má k tomuto niekto nejakú pripomienku?
Ak nie, poprosím vás, aby ste sa prezentovali pred hlasovaním. Prezentovaných 19 poslancov. Ukončujeme prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje vyhlásenie dobrovoľnej zbierky na spolufinancovanie inštalácie umeleckého diela Memento v objekte synagógy v Lučenci. Poprosím, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie schválené. Ďalší bod programu, organizačné zabezpečenie veľkonočných trhov. Máte pred sebou materiál, je potrebné schváliť organizačné zabezpečenie veľkonočné trhy 18.3., 19.3., týždeň pred Veľkou nocou na námestí Republiky. Ak má k tomuto materiálu ešte niekto nejaký návrh, podnet, ak nie, poprosím vás prezentovať sa pred schvaľovaním tohto materiálu. Prezentovaných 18 poslancov. Ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje organizačné zabezpečenie veľkonočných trhov bez pripomienok. Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Nasleduje ďalší bod interpelácie poslancov. Pani poslankyňa Balážová, nech sa páči. Ďakujem. Pani primátorka, chcela by som hovoriť na tému Boženy Slančíkovej Týmravy, ktorá je najvýznamnejšou rodáčkou ženou nášho regiónu. Na jeseň, v septembri konkrétne uplynie 65 rokov od smrti tejto významnej spisovateľky. A vlastne chcem sa opýtať viac menej, keďže som to presne nevedela zistiť, či pamätník, ktorý je teda na jej počesť postavený v parku Boženy Slančíkovej Týmravy, je v majetku mesta alebo nie je, pretože ani vo Vúcke, ani na gymnáziu to nie je v majetku. A pri tej príležitosti v septembri by bolo treba, ak teda teoreticky to môže byť aj v majetku mesta, ja to neviem presne, ale zatiaľ, že nevieme, bolo by ho treba upraviť. Ja som to bola pozrieť a socha bronzová je v poriadku, nápis Týmrava je ukradnutý a ten betónový podstavec je polámaný najmä zo spodu a vyžadoval by si dôkladné vyčistenia úpravu. Nepredpokladám, som bola s človekom, ktorý je trošku stavbár, že by tie náklady boli vyššie ako 2000 eur, pravdepodobne menej. Takže ja by som chcela toto interpeláciu naznačiť situáciu, ktorá je relatívne akutná v tomto smere zachovania tejto pamiatky na ňu a pripraviť ten priestor na teda pripomenutie si jej 65. výročia smrti. Ďakujem. Ďakujem aj ale na vysvetlenie. Tento pomník nie je majetku mesta, je na pozemkoch majetku mesta. Bola pôvodne dohoda pred 3 rokmi, že sa o túto pamätihodnosť budú starať gymnazisti. My sme teda prijali úlohu vyčistenia parku, održiavanie priestor sa vysadenia kvetov. Ak ste si všimli, vznikli tam také nové priestory.
Dobrovoľníci takisto urobili hodný kus roboty, ale pamätník zostal tak, ako zostal. Takže to jedno vyčistenie v roku 2012, myslím, tomu nepomohlo, ak si dobre pamätám. No, náš zámysel je pripomenúť si toto výročie úmrtia spomienkovou slávnosťou, takže určite do toho septembra, aj keď možno by bolo dobre v čase nášho hodovania si toto pripomenúť. Ten september je už predsa len taký iný, ale možno v rámci Dní mesta a soboty, keď by sme radi otvárali aj radnicu, to je už teraz informácia aj pre vás, by sme si pripomenuli možno aj toto výročie. To je taký náš návrh, ale zrejme to ešte budeme aj na komisii preberať, akým spôsobom to upravím. A dovtedy by to vyčistenie toho pomníka by si zobralo mesto, pretože tam už asi sa s nikým iným nedohodneme. Dobre. Tak to sme pátrali aj pred tými 2-3 rokmi, ale sme sa nedopátrali. Ale tak ako ráda jeho hrobka nie je v majetku mesta, ale pozemky sú a budeme sa uchádzať o to, že ju geometricky zameriavame teraz, pretože aj pán Rádaj, alebo teda tento veľký človek osobnosť mesta, bude mať okrúhle výročie budúci rok, tak takisto sa k nej prihlásime. Môžeme to isté, ak súhlasíte a prebereme to minimálne v komisii najskôr, tak môžeme urobiť aj takýto počin vo vzťahu k tomuto pamätníku. Je to možné, ak ma chcete ešte doplniť. Dobre, takže interpelácia, odpovieme v tomto zmysle. Marika, hej, poznačené. Dobre, nech sa páči ešte ďalší. Ak nie, poprosím ďalší bod, návrhy a podnety poslancov. Nevieme sa preklikať, dobre, už vidíme, pán poslanec Pelč. Vlastne sú to vlastne k tomu termínu synagógia 21. marca, ako návrh poslanca, či naozaj by sme predsa ten termín nemohli, tak oficiálne to aj do televízie povedať, či by sa zahájenie také určité, alebo také malé otvorenie, alebo sprístupnenie synagógy k tomuto dátumu výstavby 31. marcu sa nemohla nejaká akcia zorganizovať. Aby možno, že v budúcnosti tento termín mohol byť taký pamätný, aby sa opakoval, aby sme tam urobili nejaké kultúrne slávnosti, alebo tak. Dobre, viem, že oficiálne bude inokedy, to jasné, to viem, ale toto by bolo také možno neoficiálne, alebo len tak k tomu termínu. Dostanete pozvánku mailom, tak ako komunikujeme, na spomienkovú slávnosť pri príležitosti dátumu 31.3. Máme urobený už nejaký program, návrh programu, môžeme ešte o tom hovoriť, prípadne aj s tebou alebo s ostatnými poslancami, pokiaľ máte záujem o nejaké návrhy. Takže určite tú synagógu spomienkovou slávnosťou si 31.3 pripomenieme, s prezentáciou zo všetkým, čo máme zatiaľ tak v hlave pripravené. A otvorenie slávnostné, povedzme si veľkolepé, by sme teda toho 10. mája ako oficiálne. Pretože dovtedy by sme sa snažili urobiť aj revitalizáciu územia a všetkého toho, čo sme si aj do rozpočtu schvaľovali a ešte budeme aj v rámci rezervného fondu v apríli vlastne schvaľovať, či už investície, alebo či už v rámci údržby veci. Takže tam ešte budeme mať priestor a spomienkovú slávnosť, áno. Čo sa týka radnice, lebo pán poslanec to otvoril na poslaneckom grémiu, pomôžem si mobilom, pretože tu sme tiež chceli nájsť pamätný deň, a je to tu, kedy v rámci radnice bol položený základný kameň. Bolo to 12. júla 1893, alebo ukončenie stavby 29. septembra 1894. Tiež takouto spomienkovou slávnosťou sme chceli si pred otvorením, ktoré chystáme 20. augusta. Lenže ani jeden z týchto dátumov už nie je tak reálny, aby teda to bolo aktuálne, tak možno by stálo za zmienku, keď budeme hovoriť o spomienkovej slávnosti synagógy, možno v tom istom dni alebo deň predtým si urobiť aj takúto prehliadku alebo takúto slávnostnú spomienkovú udalosť aj v radnici. Ale to ešte si potrebujeme premyslieť, si myslím, pretože už ani ten júl, ten je veľmi blízko už k otvoreniu, na september je už vlastne po otvorení, ale iný dátum nevieme v hľadiska historických udalostí nájsť. Dobre, takže dostanete mailom pozvánku. Nech sa páči, pán poslanec Ilčík. Áno, ďakujem.
Všetci vieme, aký je problém s automobilovou dopravou v našom meste, že je preústená, že je mesto zaletené autami a niekedy je problém tu jazdiť a prejsť nejakú križovatku hlavne. Preto ako aj na podnet mnohých vodičov, ľudí, ktorí sa ma na to pýtali, že prečo nejde svetelné križovatky v sobotu do poludnia, aspoň sobotu do poludnia. Že by to uľahčilo nejak tú dopravu tých križovatkách pri Kauflande aj tu pri kostole. V sobotu do poludnia je dosť veľký nápor v meste. Chodia sa aj vyvolučenčania na nákupy a neviem, prečo tie svetelné križovatky vtedy nejdu. Aspoň do 12. alebo do 1. do poludnia. Poprosím, keby sa to niekto pozrel, či sa to nedá spustiť. Neviem, aký je tam problém. Bolo by to dobré. A druhá vec, či není možné rokovať aj s dopravnou políciou tu v Lučenci, pretože jak je rok dlhý dopravného policajta v meste nevidíte. A niekedy, keď je špička, niekedy, keď je problém v meste s dopravou, by bolo dobré, keby pomohli tú dopravu usmerňovať. Aby sa neriadili len heslom merať rýchlosti a pokutovať, ale aby sa riadili heslom pomáhať a chrániť. V našom meste by to občania uvítali. Ďakujem. Dobre, obidve veci prerokujeme na komisii dopravy vo vzťahu aj k štátnej polícii, hej, dopravne. Pán poslanec Balážik. Ďakujem. Ďakujem pekne za slovo, pani primátorka, vážení kolegovia. Mal by som niekoľko takých postrehov, ktoré som dostal na mail aj proste písomne. A určite dostal aj pán inžinier Ladoš, myslím, že asi bol oboznámený s tým aj pán prednosta. Jedná sa o štvrť Štefánikovu, kde sa jedná o požiadavku vybudovania zastrešeného a uzamkinateľného smetného stanovišťa. Toto by chceli, lebo to sme im boli aj slúbili. Ja už som tu 10. rok, preberali sme to, neviem, ako by sme túto záležitosť vedeli zniesť zo sveta. Ďalej by to bolo, majú tam rekonštrukciu a chodníka, spevniť by to bolo treba a je to pozemok mestský a jedná sa o to, že tam by bola treba projektová dokumentácia a s tým, že je to mestský pozemok, tak by bola treba spolupráca proste s týmito občanmi. Ja by som vám dal tam aj meno, alebo si to poprosím pán prednosta, poznačte, je to pani Marta Valová. Ona to má na starosti a za tretie by to bolo verejné osvetlenie, ktoré by malo byť za divadlom Boženy Slančíkovej Timravy proste cez ten parčík. Lebo tam je to neskutočne tmavé a nevedia strade občania prechádzať. Či už je to aj proste smetisko je tam pomedzi tie kríky, vieme, to sme už párkrát preberali a keby sme toto vedeli dať na pravú mieru. Ďalej by som mal požiadavku za vnútro bloky. Pani primátorka, boli sme tam aj spolu na začiatku, ešte pred, by som povedal, 6 rokmi. Títo občania ma znova oslovili, volajú ma, na maili dostávam požiadavky. Neviem sa proste prebojovať k niečomu, aby sme nejaký kompromis urobili. Pán prednosta, tiež boli tam niekoľkokrát spolu. Viete, jedná sa o Mierovú ulicu naproti Novohradu. Vybrali im tam ten peň, majú to zvýšené, niekoľkokrát sme im to upravili, lenže teraz im už tečie do pivníc. Ja viem, že máme hodne toho, ale viete, keď 6 rokov niečo naháňame a nevieme to spraviť, tak aj mne je to nepríjemné, proste tým ľuďom neviem povedať, že za 6 rokov sme nič nespravili. A ešte jedna záležitosť, chodník pred daňovým úradom. Neviem, tam sme tiež okolo toho rozprávali vzhľadom na to, že tam sa bude stavať nejaké stredisko, alebo tak z toho dôvodu, ja som povedal aj občanom, že z toho dôvodu sa tam nič nerobilo. Takže k tomu tu nejakú potom aspoň takú odpoveď, že aby som im vedel, čo povedať, lebo prakticky nič sa tam nerobí a ten chodník je už niekoľko rokov taký. Ja viem, že na druhej strane sme spravili ten chodník, ale dobre, ďakujem pekne, pani primátorka. Ja sa pokúsim odpovedať, lebo sme riešili presne tieto veci, ktoré
a ja mám vo volebnom obvode. Čo sa týka smetných stanovíš podľa poradia, je v poradí, pretože tak, ako prichádzajú žiadosti, ale možno inžinier Ladoš bude chcieť, tak sa budú realizovať postupne aj Štefánika. Tiež je to hrozné, keď pozerám. My sme tam na MŽ Štefánika urobili smetné stanovište, kontajnerové stanovište pri kotolni. Hej, tam sme zjednotili dve, ostali nám ďalšie dve, takže to by bolo v rámci tej žiadosti. Čo sa týka spevneného chodníka, určite ho budeme riešiť. Ale druhá vec je osvetlenie na pozemku, ktorý nie je v našom majetku, to je Sparčík. Ak si povieme, že ho budeme budovať, tak urobíme svetelné body, ale musíme sa my rozhodnúť, pretože to už nie je ani v súlade so zákonom a vlastník musí súhlasiť, čo by možno až nebolo až také, ale toto je ten neurologický bod. Preto niektorí, ktorí majú zozadu vchod do bytových domov, to riešili hej, tými fotobunkami viac menej a takto si poriešili situáciu. Mali sme tam snahu umiestniť svetelný bod dokonca na naše divadlo, ktoré by reflektorom osvetľovalo. No ale osvetľovalo by aj parkovisko, aj večierku. Takže zase musíme povedať, že s akým možno by sme sa stretli hej, negatívnym postojom. Takže nad týmto, toto, o tomto vieme. Vnútrobloky, večný problém. Veľa vecí sme slúbili, však sme prešli mnohými rokovaniami v spoločenstvách bytov. Niekedy mám pocit vnútrobloky, štúra, že obyvatelia sami sa nevedia dohodnúť. Nemám len ten pocit, asi to tak je, lebo sme im ponúkali niekoľko variant. Hej. Na Mierovej veľmi dobre poznáme vnútrobloky. Tam sme robili aj na Partizánskej z druhej strany aj smetné stanovište, áno, Peň. Sú tam dokonca naše nájomné byty, takže tam sme upravovali, oplocovali, hej, bezdomovcov sme tam riešili. Ak je tam problém ešte s Peňom, s Pňom, teda, tak pán inžinier Ladoš si to nejako poznačí. Ale neviem, čo by sme rovno aj tam ešte riešili, pretože sme tam revitalizovali územie, obrezávali sme stromy, riešili sme tam práve tieto stanovištia, ale hovorím, dobre, pozrieme sa na to. No a k daňovému úradu chodník, my sme ho viac menej aj priznali, aj zaradili na tento rok v rámci údržby. Vždy sme sa opierali o to, že dôležitosť bol chodník na druhej strane, potom ďalšia dôležitosť cesta za Čínskym múrom, pretože tá je tiež v katastrofálnom stave. A tretí je chodník, ktorý nám ide od kina Apollo až po daňový úrad Roh. Tak si musíme povedať, čo je z tohto dôležitejšie. Jedno už máme za sebou, ale tie dve sú investície, ktoré... Stavba, o ktorej sme hovorili, prečo sme to odkladali, možno tú druhú stranu, skončila na územnom rozhodnutí. Takže nepokračuje. To územné rozhodnutie v podstate je konečné vo vzťahu k realizácii stavby. Tam už nevidím ten zenit toho, že sa tam niečo bude ďalej možno robiť v blízkej budúcnosti. Takže sa nám treba rozhodnúť, ktorú túto vec vo vzťahu k tejto lokalite potom uprednostníme. Tak asi tak. Pán poslanec Olšiak. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel troška vrátiť čase späť, keď nám počasie prialo a pekne nám nasnežilo, zamrzla nám priehrada. Využil som aj ja túto možnosť, ale pri tej príležitosti som si všimol jednu vec na priehrade, a to je osvetlenie priestoru, ako je ten vstupný drevený portál s tým dreveným mostíkom priamo na priehradu. Tento portál nie je osvetlený a v strede toho mostíka je položený betónový kvetináč. Tak. V noci, áno, ale v noci je to neosvetlené a podľa informácií, čo mi boli povedané, údajne tam došlo aj k zraneniu, nejaká žena mala prepadnúť cez tento betónový kvetináč a ublížiť si dosť vážne. Neviem, či je to pravda, či to nie je pravda. Týmto by som vlastne chcel navrhnúť, aby sa vlastne tam vybudovalo nejaké osvetlenie, ktoré by vlastne osvetlilo ten mostík, aby bol osvetlený a teoreticky aj čas priehrady, respektíve toho priestoru, ako je ten vstupný priestor. A druhá vec, oslovili ma občania s otázkou, či sa bude opravovať námestie, že údajne je tam na námestí nejaká časť, alebo respektíve sú tam miesta, kde došlo k porušeniu celistvosti vlastne tej plochy prepadnutím alebo previačením. Bol som si to pozrieť, tak som našiel asi tri miesta. Jedno je tam v priestore, ako bol
postavený vianočný stromček, druhé je pred kaviárňou Oxy, Oxygenu, alebo tak nejako sa volá, a tretie miesto je smere k hydrantu, ktorý sa vlastne nachádza tuto na rohu, ako je prechod so smerom na nemocnicu. Ďakujem. Dobre. K tomu kvetináču a neosvetleniu, je pravda, že pokiaľ nám siaha osvetlenie, v rámci projektu, ktorý máme pripravený ako realizačný na vybudovanie cyklotrasy v meste Lučenec-Halič, tak táto etapa je realizačne pripravená, vôbec celá etapa až od, teda od železničnej stanice až po koniec katastra Lučenec, teda po CBA sklady. A radi by sme, to bude predmetom nášho spoločného rokovania, pustili túto etapu od Športovej ulice, respektíve od Halickej a Športovej, až po Lesopark. A aj v súvislosti s tým mostíkom odpovedám, že súčasťou toho je aj ďalšia infraštruktúra, takže osvetlenie. Ak by sme v rezervnom fonde sa spoločne teda o tomto dohodli, tak by sme mohli poriešiť aj túto zónu oddychu. A kvetináč je tam bohužiaľ preto, že viete prečo. No. Takže by sme tam zatiaľ nešli do osvetlenia samostatného, ale skôr by sme to asi riešili v tom projekte, tak ako je to aj navrhnuté. Druhá vec, pán prenosta mi šepká, asi on chce povedať, že vec ohľadne priliačených pôk riešia s inžinierom vašom na námestí. A s galériou, takže je to v štádiu. Nevedela som ja o tom. Dobre, pani poslankyňa Uličná. Vážená pani primátorka, vážení kolegovia, môj podnet sa bude týkať zastávky vlakov v mestskej časti Opatová. V tejto časti bol pred nejakými rokmi už dá sa povedať odstránený kovový prístrešok, ktorý chránil čakajúcich pred nepriaznivým počasím. Chýba tam dodnes. Viem, že mesto minulý rok komunikovalo so železnicami Slovenskej republiky. Inžinierka, pani doktorka, pardon, Sabová mi aj preposlala nejaké oficiálne stanovisko železnic, že v tomto roku plánujú budovať v 18 miestach a mestách prístrežky a spojené povedzme aj s investíciami rozšírenejšími do železničných priecestí. Do takejto kategórie je zaradená aj Opatová, takže má sa tam vybudovať to, ten prístrežok plus priecestie, ktoré nás delí od malej vsi. Ja by som len chcela poprosiť, keďže sme na začiatku rozpočtového roka a železnice majú tých investícií naplánovaných 18, či by sme sa im znova nejako nepripomenuli a nepožiadali o nejaké také prioritnejšie poradie, lebo občanom naozaj ten prístrešok v nepriaznivom počasí chýba. Nehovorím, že tam denne migruje stovky cestujúcich smerom do Poltára a ďalej, ale predsa len, keď je nepriaznivé počasie. Je to vhodné a okrem toho tá časť vyzerá veľmi, veľmi nekultúrne, vrátane osvetlenia chýbajúceho. Ďakujem. Dobre, budeme urgovať. Zaradenie do plánu ešte neznamená realizáciu. To my vieme pri komunikácii so železnicou a takto už tretí rok vlastne komunikujeme vo vzťahu k predstaničnému námestiu a rekonštrukciou budovy, kde sa nám podarilo už aspoň dospieť k tomu, že stavebné povolenie vo vzťahu k iným objektom stanice už máme, hej, ale budeme urgovať. Pán poslanec Hrdlička. Dobrý večer, ja by som chcel len dve veci ohľadom Filakovskej cesty, či sa tam plánujú robiť chodníky alebo nie. Máme tam minimálne 15 podnikov, kde ľudia chodia pešo do roboty. Policajti ich tam furt zastavujú, pokutujú ich, keď nemajú pásky, lebo chodia po cestách, lebo chodníky tam nie sú. Jediný chodník, neviem, akým zázrakom sa zachoval, tak to je pri ITR-ke. Ale ďalej už chodník nemáte, ani odbili, ani na jednej, ani na druhej strane. Je tam taký metrový chodníček na jednej strane pri Plastmonte, čo bol bývalo, ale to je rozbité. Takže či sa to tam niečo bude robiť, lebo ľudia sa na to veľmi sťažujú. A druhá vec, počul som, že chcete tu robiť ako oslavy pri synagóge, áno, je to pekná vec, len si neviem predstaviť, keď to budete robiť 10. mája, pred synagógovi, určitý priestor, neviem, či je to pozemok mesta, alebo nie. A už možno budete tam mať aj partiu našich rómskych spoluobčanov, lebo ich tam ich 30-40 v lete.
robia bordel, holé deti behajú, tak neviem, ako to tam bude vypadať, keď chceme robiť oslavy a či sa to tam nedá nejak oplotiť, aby tam jednoducho sa nezdržiavali pri pelikáne medzi pelikánom a zastávkou. Lebo viete, porobíme pekne synagógu, choďte sa pozrieť, viete, keď tam bude 30 stupňov a v tom teple, oni sú tam rozležení ako šváby a ja neviem, čo tam budeme robiť. Takto, pán poslanec, budeme otvárať synagógu. Je to náš spoločný projekt a myslíme aj na revitalizáciu toho celého územia, aj na problémy, ktoré máme v súčasnosti, ktoré máme so spoluobčanmi, ktorí tam čakajú akoby na zastávke na Rapovsku, tak si povedzme, hej. Viete, že sme chceli aj zastávku prenášať, dávať ju inde pre CBA, tam sme neúspeli, ale určite sa týmto budeme zaoberať a už máme nejaké návrhy, riešenie, ako by sme to poriešili, ale nebola by som za to, aby sme oplocovali okolie synagógy, skôr sa snažme otvárať tie priestory a proste ukázať ten priestor trošku v takom širšom zázemí, ale myslíme na to, ďakujeme za podnet. Pani poslankyňa Olšiaková. Ja by som sa chcela opýtať, či by nebolo možné požiadať firmu, ktorá v meste robí službu vývoz komunálneho odpadu, či by nezmonitorovala stav, technický stav kontajnerov, nakoľko okrem vývozu platíme tejto firme aj prenájom kontajnerov a riešila teda stav taký, aký je, lebo niektoré kontajnery sú ťažko otvárateľné, niektoré sú úplne v dezolátnom stave. V súvislosti s problematikou, keď sme brali na vedomie zmluvu o budúcej zmluve so spoločnosťami, ktorí sú organizátori, toto je povinnosť tých, ktorými budeme spoločne separovať. Takže o tieto kontajnery by sme vlastne požiadali tieto spoločnosti, ale o tie kontajnery, ktoré sú na zmiešaný odpad, teda naše šedé, dajme, povedzme si tak, tak tie máme, áno, v prenajme a tie postupne riešime a chceme ich počty eliminovať. Takže tak je nastavený systém s MEPOSom, že postupne odburávať tieto kontajnery a ostatné modré, žlté, zelené vymieňať. Hej, za nové. Na nových smetných stanovištiach, tak uzamykateľných a prestrešených. Pani poslankyňa Václavíková. Ja sa ešte predsa vrátim k tým vecným bremenám, lebo ide o pozemky, ktoré veľa ich je. A poviem, prečo sa k tomu vraciam. Sú to väčšinou pozemky vedľa ciest, pozemky pod chodníkmi alebo blízko nejakých týchto komunikačných sietí. Skúsenosť býva taká, že vecné bremeno, 1 meter na jednu stranu, na druhú, to je 2 metre akrát, hej, troška. V budúcnosti, pokiaľ my budeme chcieť opravovať nejaký chodník alebo budovať nový chodník, tak musíme si vypýtať súhlas od tohto vlastníka tej inžinierskej sieti, nakoľko budeme mať na všetkých týchto pozemkoch ťarchy. My nevybavíme ani jednostavné povolenie, kým nám ten, ktorý má zriadené vecné bremeno, nedá súhlas. A toto by som chcela zase upozorniť, kúste to do tých zmluv, naozaj tomuto sa treba venovať, zakotviť, lebo aby sme si my nemuseli od pána Michlovského a spoločnosti Orange pýtať potom súhlas, keď budeme chcieť postaviť nejaký chodník vedľa komunikácií. A to sú ozaj tie pozemky, ktoré oni sa zdajú, že sú také, viete, že niektoré. Tam sa nič nedá, hej, niektoré postaviť, ale dajú sa chodníky. Tak toto ďalší bod do tých zmluv, aby sme do budúcna nemuseli od nich pýtať súhlas, že nám povoľujú na pozemku, na ktorom majú vecné bremeno, nejakej investícii, čo sa týka chodníkov. Iba toľko. Dobre, ďakujeme. Ak niekto, môžeme prejsť pod bod 18 rôzne. Bod 19 diskusia. Záver. Takže dovolte mi teda vám poďakovať, ukončiť dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva a ešte vám možno dať do pozornosti veľmi zaujímavú vec. Tiež vás budeme pozývať na slavnostné otvorenie
nazvíme to kúpaliska Novolandia, wellness, ktoré je už otvorené pre verejnosť, ale v podstate budeme ho spoločne všetci nejak tak slávnostne otvárať 25. Hej, 5. o 11. Takže všetkých vás pozývam a stretneme sa zrejme najbližšie tam. Takže všetko dobré, pekný deň, pekný zvyšok dňa ešte.